Vítam u nového videa a dneska si zahráme proste Poison cukríky. No fakt, idem nájsť nejakého týpka z Vyšu, ktorý tu bude. Týpek, poď, týpek, poď, sit. Poď, ideme na to! Idem ho poraziť, tak nevidíme ani jeho skin. Co to je za skin? Pick a treat a poison. 15. No. Ešte raz. Takže ja som pichol 11 alebo 15? Aha, 11. 24. Ňom. Dobre. Berem toho. Yes. Podľa mňa on bude obkusovať okolo toho, no tak ja budem robiť to isté. Proste vedľa môjho určite si zobral, ne? Toto je moje. Hej. 10 zoberiem. Že je 10. Fúha. Yes! Počkaj. Ja som blbej. Podľa mňa si jednotku určite nevybral. Rozumiem. Že si nevybral. Berem toto tu 16. To si robíš srandu! Johna Jado. Ja idem tu, kamo. No nic. Znova. Idem znova 11. Ja budem jesť úplne preč od 11. Nebudem jesť tam tú lokáciu. Jak tam boli tie fanfály. Pum. Berem 2. Na to, poď! Yes! Jaká mu budem jesť okolo 1, napríklad okolo 9. On si bude myslieť, že 9 je jedovatá podľa mňa. A on zje iné. Ja budem mať taký stres, že zje 11, kamo. To sú najväčšie lúky normálne. Fúha. Fúha. Nebere to, čo chcem, aby vybral. Ne 20. Nie, ja som chcel 13. Fúha. Už ich tu je málo, no. Zobral ju. Prosím. Poď. Zober tamto. Ne. $24. Áno, tak! Ja dneska končím, až kým vyhrajem. Budem admin, poď. Admin. 0,25, poď. Admin. Ne. Ja som dostal to najhoršie, nečakanie. Poď. Zase najhoršie.
skiny. Choice. To som sa pozeral, alebo fate, no. To je shop. Cash, wins. Aha. Kde je shop na toto? Helmet. Neviem. No, dobré, tak prosím, nech to teraz dám. Poď, Billow. Billow, ideš? 4 winstrika. No keď ho porazím. A teraz nedávam 11, bo ma to strašne nasralo. Tohle. Dávam tohle. 22. Áno. To je také nenapadné číslo. Ňam, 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 ňam. Ňam, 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 ňam. To je strašne cringe. No nic. Zjedz 22. Zjedz 22. Zjedz. Poď, poď, poď. Zožeriu. Piči s ním. Asi dáme toto, kamo keď dal 20. To je, mňa naštve. Super si to. Ne! Kambro už bude vedieť, ja berem 15. A keď je 15, to som naštvaný. Yes. Ber, kamo, ber 21. Či 22. Tam keď sme obidva dali 22. On 100% vie, že to som dal tamto. Tak tam nič není. Brada, podľa mňa do častých. Nemá 17. Ty, jaký o tom som majol. Kamo! On 100% vie, že som si dal tamto. 5, kam to pre mňa nie. Super. Ne. Budem mať čas z tamtých priehov. 7-6. Tada. Jo, tam som videl, že takto sa poisonul. Dobre, my tam budeme do konca normálne. Berem 11. Keď 11 je poďme. No aspoň, že? Zoberiu. To je určite tá pri mne, 100%, kamo, 100%. Berem 2. To je, on si zoberie, ja si zoberiem. Ne, kamo! Ja si budem musieť zobrať, kamo. Prosím, nech to zje, že nech už zje on. Prosím, kamo, a prosím, nech teraz je on svoj. No je to 50/50. No, piči. Kamo, ja nevyberám. Ja nevyberám. Kamo, to je fér. Tordi ti s ním. Kamo, to má jaké šťastie. Jaké má ten typek šťastie. No, aký má ten typek šťastie. No, ani dneska nevyhrajem. No to kašlem. Takže dačo plus dačo sa rovná 14. No tak 7
plus 7 a 7 krát 3 preto, lebo 21. Berem 16. Borkyňa to zožere. Ja si vezmem 15. Kamo, keď zje tamto, no toto je Suska. Tantarantan, tantarantan, vyšlo mi to, ja som vyhral, no tak končím, som vyhral, no tak končím. 3, 2,